Keďte k tomu umenia a dovolte, vážené dámy, vážení páni, aby som aj ja vo svojom mene a aj z našej organizácie a podporu zároveň poslednutí občanov sa pripravil týchto prekrasných priestorov domu umenia v Piešťanoch. Osobne som veľmi rád, že ste prijali pozvanie a že ste si našli zotrvací čas na to, aby ste mohli prísť a prezentí prekrasné výrobky handicapovaných umelcov a chránení dielní Slovenskej republiky. Dovoľte mi, aby sa medzi nami privítal vzácny hosti, excelentného umelca, veľkú osobnosť, pána Jana Kramera. Ďalej pozvanie prijal aj mladý umelec, pán Zaša Hubáček, spevák povrchovej skupiny Realign. Vítajte u nás. A toto myslím prijíta pána docenta doktora Vojtika Hárina, kandidáta vied. Pozval som z Prešova opäť medzi nás umelkyňu pani Pavlínu Krišťovu. Pavlínka, vítajte. Ďalej pána primára, pána doktora Mašana, ktorý chodí pravidelne. Vítajte, pán primár, ďakujem, že ste prijali opäť pozvanie medzi nami. Ďalej pani riaditeľku Galkovú, riaditeľku voľného času a pani učiteľku Pavlu Štiakovú. Vítajte, dámy, s tým a samozrejme pochopiteľné autorov. Ak dovolíte, ja som tu tak aj uviedol v krátkosti predstavenie projektu Umelecké reflexy. V podstate každý mesiac nám pani doktorka, pani riaditeľka nám umožňuje priestor, ktorý si možno videli, vás uvidíte v vedľajších miestnosti. Je to výstavný priestor z názvom Galéria umenia zdravotné postihnutie občanov Slovenskej republiky. Môžem verejne prihlásiť, že tejto prekrásnej myšlienke nám pomohol práve pán Jan Kramer, ktorý nám pomohol cez pani doktorku. Preto ho tak vítame a tešíme sa s ňou. Že skutočne pán Kramer umožnil aj pani riaditeľkou to, aby mohli handicapovaní umelci v plnej miere prezentovať svoje prekrásne umelecké diela. Naše umelecké združenie sme získali dotáciu z Ministerstva kultúry Slovenskej republiky a z plynárenského priemyslu Slovenskej republiky na projekt, ktorý má názov Umelecké reflexy zdravotné postihnutie občanov Slovenskej republiky.